Já vás vítám, moje jméno je Marek Bouf a jsem strojcom těchto krásných nástrojů, které se volají kalimba. Je to prstový lamelofon a jeho původ siahá až do daleké Afriky. Keď jsem se prvýkrát stretol s tímto hudobným nástrojem, tak jsem okamžitě pocítil jeho silu a všetko, čo vlastně může odovzdat lidem, kteří s ním pracují, hrají alebo ho vyrábají. Takže v priebehu roka sa tento hudobný nástroj, táto kalimba, stala mojou vášňou. Takže pri výrobe hudobného nástroja kalimba hladím okrem zvuku aj na formu a tvar, ktorým sa teda dosť zapodievam, keďže pracujem s materiálom naživo. A pre každé drevo a pre každý materiál, čo určite vedia aj kľúčici tam, ktorí opravujú dom vzadu, je potrebné mať určitú formu. Takže kus od kusa sa tá kalimba trošku líši, či už veľkosťou, alebo prevedením, vnútorným priestorom, ktorý teraz v tej kalimbe vlastne nevidíme, ale nejak ten priestor, ktorý je vnútri, skladá z uhlov, aby sa ten zvuk čo najlepšie šíril. A takisto dávam priestor aj takým experimentom, ako môžete vidieť tu. Je to teda misa na miesenie chleba, teda bola to misa na miesenie chleba, a teraz je z nej teda kalimba. Takže rád experimentujem, rád dávam nové možnosti, nové priestory materiálom, či už klasickým, tradičným alebo novým, takisto ako páni letci na svojich lietadlách. Technika hry na tento nástroj je pomerne jednoduchá. Ladenie týchto nástrojov dovolí aj nehudobníkovi nazrieť do sveta hudby, improvizácie a hry. Takže aj nehudobník sa s týmto nástrojom dokáže rýchlo zoznámiť, rýchlo si na ňom zahrať a prežiť s ním pekné chvíle. Vlastne to bola aj taký jeden z cieľov, ktorý som si dal pri výrobe týchto nástrojov, aby sa čo najviac medzi ľudí dostala hudba, aby čo najviac mohli vnímať tú energiu, ktorú nesie tento hudobný nástroj, a v tom aj pokračujem ďalej. Veľmi krásne vám ďakujem za odsledovanie tohto videa a dúfam, že som vám aspoň ako tak priblížil moju prácu, ktorá mi je vášňou. Ďakujem.